Prajem všetkým dobrý deň, ja sa volám Peter Petrus a budeme sa rozprávať o cenách potravín. Mojím hostom je Martin Krajčovič, šéf Slovenskej aliancie moderného obchodu. Vitajte. Dobrý deň. Táto téma je taká, o ktorej si mnohí myslia, že je rozumejú. Teraz sú majstrov za sveta v hokeji, mnohí sú premúdreli a keby boli tréneri, tak každý rok vyhrávajú šampionát. Mnohí z nich boli premúdrali pri covide. Oni vedia, ako to bolo a čo proti nám robia zlé vlády a Soroš. Mnohí aj vedia, zahranično-politické témy, ako je to s tou vojnou. No a mnohí samozrejme mudrujú aj o cenách potravín, presne oni vedia, aká je tá cenotvorba, len zlé vlády a firmy to s nami tak chcú, aby, aby bolo s nami zatočené. No a potom sú aj takí politici, ktorí vedia, ako to je, ale mnohokrát vnášajú populizmus a naháňajú si body e, takými informáciami, ktoré sú čiastočne pravdivé alebo takto prikrášle, ako sa veci majú. Vy ste jednou zo zložiek tohto agrosektora, agropotravinárskeho, takže budeme to takto vnímať. Začneme od Adama, ak dovolíte, čo všetko vplýva na tú konečnú cenu, ktorú si ja ako zákazník v obchode kúpim. Samozrejme, tých faktorov je veľmi veľa, skúsme aspoň tak stručne. Tak. Ako ste povedali, každý, sa, každý si možno myslí, že tomu rozumie a ja som zase presvedčený, že ani v tej politike nie je toľko ľudí, koľko tomu naozaj rozumejú. A teraz to nehovorím zlom, ale proste nemajú to ako vedieť, pokiaľ nie sú úplne tak, pretože ten obchod s potravinami sa v podstate dosť aj líši od toho, ako sa vyrábajú a produkujú potraviny, aj keď sú to prepojené svety. Ale ten obchod funguje úplne nejak inak ako agropotravinársky biznis. Ten obchod s potravinami alebo obchodník s potravinami funguje presne tak, ako aj obchodník s drogériou, obchodník s oblečením alebo s čímkoľvek, pretože sa fokusuje na zákazníka. To je tá absolútna priorita. Kdežto tým potravinárom a polnohospodárom záleží na tom, aby predali tie potraviny obchodníkom, ale obchodníkom obchodník musí sa rozhodovať podľa toho, čo kúpi ten zákazník. Čiže nakupuje z pohľadu svojho zákazníka, nie z pohľadu svojej komodity, ktorú predáva. Čiže to je možno taký základný rozdiel. A teraz, keď sa vrátime späť k tej cene, tak do ceny viac menej vplýva všetko, čo ovplyvňuje polnohospodára, spracovateľa týchto poľnohospodárskych produktov až po obchodníka. To znamená ceny komodít, a možno to zoberiem tak vo všetkého, čiže momentálne tým najväčším hýbačom sú energetické nosiče. To znamená energie, či už to je plyn, alebo v tomto prípade aj pohonné hmoty, ktoré zásadným spôsobom vplývajú do ceny cena elektrickej energie, ktorá zásadným spôsobom vplýva. Následne sú to také sekundárne efekty, pretože všetkým sa tieto náklady zvyšujú. To znamená, že sa zvyšuje aj cena vstupných komodít do výrobkov, Čiže nielen predražuje sa výroba, ale aj vstupné komodity, ktoré nakupujú tí jednotliví potravinári, tak sa im predražujú, pretože tí, ktorí produkujú tie vstupné komodity, tak majú tiež zvýšené náklady. A rovnako, keď zoberieme pohonné hmoty, tak aby aj ten divák vedel, pohonná hmota je v podstate, keď zoberieme od polnohospodára, sa to musí previesť. Potravinárovi. Od potravinára sa to musí dať do distribučného skladu v obchodnej siete a z distribučného skladu sa to musí previesť všetko na jednotlivé obchody, čo samozrejme má a, veľký zásah. A ďalej potom môžeme povedať, že to, čo veľmi ovplyvňuje cenu potravín, sú obaly. A, a dokonca ešte viac prepravné obaly, pretože na to, aby sa presúvali tieto veci, tak tie potraviny sú zabalené pretože aj na pultoch sú zabalené, ale potom sú ešte v ochranných rôznych obalov, aby sa nerozbili, nepoškodili, nekontaminovali, čo je veľmi dôležité, aby boli bezpečné stále. A tým, že aj je konflikt na Ukrajine, ku ktorému sa asi vrátime, tak tie ceny obalov zásadne aj súvisia s tým konfliktom. Rovnako sú tam mzdy, pretože je inflácia, to znamená, že potrebujeme, aby sme boli aj konkurenceschopní všetci na trhu práce, zvyšovanie mzdy či už v polnohospodárstve, potravinárstve a v obchode, aby neprešli títo ľudia do iných sektorov pracovať, ale mohli sme ďalej bez problémov operovať naše prevádzky. Čiže je to komplex veľmi náročný. Kedy sa začalo takéto výraznejšie zvyšovanie cien potravín. Teraz odmyslíme si tú vojnu, k nej sa ešte vrátime, pretože táto ešte celé umocnila. Kedy bol taký ten prvotný impulz, že ste si povedali, že naozaj tentokrát to už bude vyššie. Pretože mnohí ľudia chápu, že tie ceny kolíšu a, a nejak sa vyvíjajú. Niektorí by si želali, aby to bolo ako za minulého režimu, že 20 rokov bude niečo také isté. Prosto to už nie, s tým sa treba rozlúčiť, tak to nie je. Budú tie ceny kolísať. Takže kedy bol tento nástup tejto vlny ešte tou, tej predvojnovej? Taká indikácia už začala v prvom pôroku alebo možno po Veľkej noci minulého roka. Vtedy sa už e, relatívne veľmi reálne indikovali zvýšené náklady na energie, e, ktoré postupne, postupne v tom po roku minulého roka výrazne začali rásť. Ale nepresúvalo sa to ešte do cien, až tak do cien potravín, presúvalo sa to skôr do cien iného, ako zrástlo myslím, že bývanie, ak si dobre pamätám, rovnako ceny energii a podobne. Ale potraviny dokázali obchodníci minulý rok udržať vo veľmi priateľnej báze, keď si zoberieme, že tá priemerná inflácia minulý rok bola 3,2 tak na potraviny to bolo iba 1,8 Čiže obchodníci dokázali tie zvýšené náklady rozplynúť vo vlastnej sieti. To znamená, že si nejakým spôsobom optimalizovali procesy, na niektorých potravinách pravdepodobne aj znižili uh, svoj profit, uh, tak aby, ten, aby v tom konkurenčnom prostredí prežili, pretože keď tá konkurencia, keď sa to nezvyšuje, no, tak nemôže jeden obchodník zvýšiť, pretože zákazník si ho nevyberie a pôjde ku konkurencii. Čiže to konkurenčné prostredie... Uh, nútilo obchodníkov držať tie ceny čo najnižšie, čo sa aj preukázalo. Ale naozaj, že v tom druhom pôroku minulého roka už sme videli, že zásadne budú vplývať ceny energie na cenu potravín, pretože sme mali aj veľmi indikácie, keďže na jesen sa robia ročné kontrakty, tak dodávateľia už Chodili proste práve s tým, že všetci potrebovali navýšiť, nie len domáci, ale aj zahraniční. Problém, že domácich potrebovali navýšiť viac ako tí zahraniční pre nižšie, nižšiu možno podporu štátu. Ale fakt je ten, že už sme to cítili. Rovnako potom ku koncu roka, alebo na prelomoch roka, sa to veľmi zintenzívnilo pretože už končili kontrakty na elektrickú energiu a tie spotové ceny, ktoré sa začali pohybovať, boli tak strašne vysoké, že množstvo potravinárov nejakým spôsobom aj váhalo, či si zastropujú takúto vysokú cenu, lebo predpokladali, že klesne, opak bola ale pravdou stúpla. Čiže Niektorí nespravili úplne najlepšie rozhodnutie, ale zase kto by vedel, čo bude o pár mesiacov, tak dneska by bol asi multimilionár. Čiže toto sa dá len odhadovať. My to ani, alebo ja by som sa ani nedokázala toho ani hodnotiť, že by to bolo zlé manažerské rozhodnutie, pretože naozaj, keď si zoberieme tú históriu, tak väčšinou naozaj vždy, keď vyletela spotová cena, tak väčšinou potom aj prudko klesla. Ale teraz kontinuálne stúpala. A problém, ktorý aj bol, že množstvo potravinárov zastropovalo si aj dobrú cenu, ale dodávateľ skrachoval a museli prejsť k tomu tzv. dodávateľovi poslednej inštancie, ktorý ale išiel za spotové ceny. To znamená, že sa im výrazne navýšili náklady, ktoré dokonca ani jednorázové sa nedali pretaviť hneď do výrobkov. A teraz je rozdiel možno, keď má niekto nenáročnú výrobu na energie, ako keď niekto vyrába napríklad mrazené, chladené produkty, alebo ako pekári, že sú odkazaní na plyn, Čiže keď potom išli nárasty plynu, tak inak sa nepeče ako plynom na Slovensku. Čiže, čiže z tohto pohľadu toto boli možno také, ten, ten prelom roka bol taký zásadný, kedy sme vedeli, že tento rok bude naozaj prúdko inflačne vysoký. Ten predpoklady boli, že to bude len prvý pôrok a na jeseň sme sa mali dostať do inflačných čísiel pred tou krízou. To znamená, že nevrátili by sa ceny nadol, ale spomalilo by sa tempo inflácie. Ale tým, že to už spomenutý konflikt, ktorý do toho prišiel, tak zmenil celú túto situáciu a tá inflácia sa nezastavuje. Poďme aj o tom sa porozprávať, pretože každému je jasné, že vojnový zločinec Putin okrem zabíjania ľudí a deštrukcie miest na Ukrajine spôsobil problémy aj v tejto téme, o ktorej sa rozprávame. Nielen tým, že sa narušili dodávateľsko-odberateľské vzťahy. Ukrajina obrovským množstvom obily a kukurice zásobovala svet. Prístavy sú zablokované, nemôžu ísť tieto komodity do sveta. Rusi aj ničili úrodu alebo kradli úrodu. Prosto všetko toto treba opäť brať do úvahy. Ako toto vyhodnocujete a zdá sa, že tá vojna sa asi na pozajtra neskončí, asi musíte aj v tak dlhodobejšie sa dopredu dívať tie negatíva, ktoré práve Putin týmto spôsobil. Tuto presne súhlasím, že dnes momentálne pôvodcom inflácie v žiadnom prípade nie je vláda, ani Európska únia, ale zdrojom inflácie je momentálne Putin. Vďaka nemu tá inflácia pokračuje, čiže to, čo sa nám zdražujú všetky tovary, je v prvom rade vďaka Putinovi tým, že začal tento vojnový konflikt. Keď si to zoberieme, ten... Európa nemá problém s potravinami, pretože Európa vyprodukuje dvoj... takmer dvojnásobok toho, čo spotrebuje. To, čo ale je veľmi ťažké a môže sa stať, že napríklad na obilí, bola, ukrajinskom obilí, bola závislá Severná Afrika. A je závislá Severná Afrika. A ak Ukrajina nebude schopná vyprodukovať dostatok obilia, ktoré aj bude schopná vyviezť do Severnej Afriky, a nenahradi, tak ju musí niekto nahradiť, ináč tam nastane hladomor. Ak tam nastane hlad, a nedostatok, tak to znamená, že znova budeme čeliť imigračným vlnám a je to taký uzavretý kruh, to bude znamenať dodatočné náklady, pretože nejakým spôsobom tomu bude musieť Európa čeliť, možno aj politická kríza, keďže to nie je jednoduchá téma v rámci Európskej únie, e, utečenecká kríza. Čiže to znamená, že aj Európska únia veľmi dobre zasiahla a napríklad uvoľnila takzvanú v rámci ekologizácie, ekologickej e, politiky sú nutne, koľko percent úrodnej pôdy sa musí kvázi ležať ročne úhorom. Ale uvoľnila Európska únia tieto pravidlá práve preto, aby sme boli schopní vyprodukovať časť obilia, ktoré Ukrajina tam nevyvezie a boli schopní nakrmiť kvázi tých ľudí, alebo proste exportovať toto, tieto komodity aj do takých častí, ktoré boli práve závislé na tej Ukrajine. Čiže jeden aspekt je tento, že sa v Európe zvýši potravinárska alebo polnohospodárska výroba, aby sme dokázali byť ešte väčším exportérom a to si treba uvedomiť, že Európska únia je najväčším svetovým exportérom potravín. Predbehla už aj Spojené štáty americké a momentálne je teda najväčším a stále musí produkovať viac, aby sme to dokázali nejakým spôsobom aj v tom regióne ustražiť. Čiže to je možno také jedna vec. Ten sekundárny aspekt tohto je, že vyleteli svetové ceny týchto komodít. Pretože v rámci trhu sa nesprávame iba podľa toho, že koľko máme na Slovensku, pretože sme v nejakom globálnom trhu. A teraz, keď tie ceny rastú, tak to je ten sekundárny efekt Putinovej vojny, že zvyšujú sa ceny týchto komodít. A teraz si zoberme len obilie, obilniny a olejniny, ktoré sú typické pre Ukrajinu. Tým, že vzrástli, tak čo všetko ovplyvňujú? Okrem klasického pečiva a múky, ovplyvňujú vlastne všetky výrobky, kam idú tieto obilní. To znamená napríklad aj, aj sladkosti. Hej? Že proste tyčinky rôzne a podobne, kde ide múka. Potom ovplyvňujú cenu olejov. A teraz nielen cenu stolového oleja, ktorý si zákazník predstaví, keď povieme olej, tak si predstaví tú litrovú flašu oleja. Ale tieto tuky idú do každého jedného výrobku, pretože to sú stužovače, aby tie komodity držali pokope. A čiže aj tu tyčinku a môže byť to aj nejaká ekotyčinka alebo fit tak niečo ju musí stužiť. A ceny týchto vecí, ktoré prichádzajú do tej výroby, hlavne potravinárskeho oleja tým pádom, palmového oleja, alebo aj iného repkového oleja, ktorý ide špeciálne do takýchto výrobkov, výrazne zrástli. Čím výrazne rastú potom aj ďalšie produkty. Čiže to je ten sekundárny efekt inflácie, že tak vyhnal svetové ceny obilnín, olejnín, hore, že to má aspekt a efekt na všetko ostatné. Rovnako tak aj cena cukru vyletela. To znamená, že tiež cukor sa pridáva do rôznych druhov potravín a tým pádom aj tie potraviny idú kvázi hore, pretože ich tlačí táto cena komody, ktorá bola vyvolaná konfliktom na Ukrajine. Čiže podľa mňa stále treba ľuďom rozprávať v každej jednej relácii. Netreba robiť paniku, potravím bude dosť. Slovensko je členom Európskej únie, potravím bude dosť. Ale milí Slováci, aj vy, ktorí ste obdivovatelia a Putina, uvedomte si, za to, že budete platiť viac, môže do značnej miery tento váš miláčik. Teraz ďalšia otázka, čo v tejto situácii môže robiť štát alebo vláda? Konkrétne slovenská vláda, čo môže, čo nemôže? Veľmi ťažko sa na toto reaguje práve preto, že ten pôvod inflácie nie je na Slovensku. A preto vláda nemá také nejaké nástroje konkrétne, ako by dokázala zastaviť infláciu, pretože, pretože nevzniká tu. Čiže niekedy, ja teraz nechcem byť nejak obravcom vlády, ale vo všeobecnosti všetky štáty v Európe nenesú vinu za to, kde je dnes inflácia, teda tú priamu nejakú ekonomickú. Čiže nie je ani v moci, aby sme ju nejakým spôsobom teraz zastavili, že z jedného dňa na druhý nebude. To, čo môžeme robiť, sú rôzne kompenzačné opatrenia, čiže napríklad pomôcť naozaj ľuďom, ktorí sú odkázaní sociálne alebo sociálne slabším ľuďom, aby dokázali zvládnuť túto infláciu, čiže aby vedeli zaplatiť účty, aby vedeli si kúpiť základné potraviny, aby proste neboli hladní, neboli smední, boli zaodetí a mali kde bývať. Čiže proste tie základné nejaké veci im treba pomôcť, pretože títo budú mať, to sú tie najohrozenejšie skupiny, pretože tiež nenesú vínu za to, že aká inflácia, inflácia tu vznikla. Tá druhá vec, ktorá je, tak by sme sa mali snažiť pretože inflácia je vlastne spôsobená toho, že je v obehu veľa peňazí, ale málo produktov. To znamená, že sa, uh, že sa vyháňa tá cena produktov vyššie. Uh, a teraz v tomto by mala byť aj vláda veľmi obozretná, aby sme nerobili opatrenia, ktoré priniesú veľké deficity aby sa nedávali o peniaze. Pretože my dnes, dnes nie sme v pandémii, že všetko je ohrozené, pretože sa pozatvárajú, pretože ľudia nemôžu chodiť, pretože sa nemôže vyrábať, nakupovať alebo je nejaké ohrozenie. Dnes čelíme veľkej inflácii a nemali by sme si poškodiť ekonomiku kvôli tomu nejak výraznejšie viac. Ale mali by sme byť v tomto naozaj umný hospodár a naozaj pozerať tam, kde sa investuje. Ale teda to, čo štát môže spraviť pre ľudí, sú kompenzačné opatrenia. Pretože inflácia sa zastaviť z pozície Slovenska nedá. Mnohí navrhujú, znížme DPH aspoň na niektoré základné potraviny. Z vášho pohľadu je toto aspoň čiastočné riešenie? Treba si uvedomiť, že znižovanie DPH nie je zastavenie rastu cien, ale spomalenie. A teraz je dôležité na štáte, či si toto napríklad môže dovoliť. A aby si prerátali, čo znamená zníženie DPH z pohľadu toho, že OK, koľko mám napríklad, koľko, koľko štát bude mať výpadok versus ako to pomôže ľuďom. A toto je vyslovené politické rozhodnutie potom či takýmto spôsobom ide alebo neide. Uh -huh. Niektoré z krajiny tak išli, ale treba byť úplne objektívny v tom, že Polsko znižovalo podľa mojej mienky správne DPH. Ale v čase, keď nevedelo, že bude konflikt na Ukrajine, a som presvedčený, že keby vedela, že bude vojna, tak by neznižovali to DPH asi. Pretože už veľmi ťažko sa to DPH dá vrátiť a tá inflácia bola, alebo robili to s vedomím, že tá inflácia má byť pol roka. A te, čiže aj opatrenie na znižovanie DPH bolo pol roka, aby, aby tí ľudia... Nezažili taký šok zo zdražovania, ako sme napríklad zažili my, že to išlo radikálne, veľmi rýchlo to išlo vysoko. A teraz nielen v potravinách, ale vo všetkom. Čiže preto oni znížili tu DPH, aby to bolo pomalší nástup. Čo ale teda vojna na Ukrajine spôsobila to, že to nebude na pol roka, ale tá inflácia bude dlhšie, čiže Poliaci sa budú musieť napríklad vysporiadať aj s týmto. Poďme do Maďarska. Mnohí hovoria, zoberme si príklad od Orbána. On niektoré ceny ešte pred voľbami zhora zareguloval, že nemôžu byť drahšie, či už pohodné hmoty alebo potraviny od neho si berme príklad, to je šéf, priniesl mu to aj úspech vo voľbách, zrejme je toto opatrenie, ale počul som už aj názory také, že skôr či neskôr sa to bude musieť uvoľniť a potom, keď sa to uvoľní, tak tie dlhodobo ochránené ceny zase prudko vyletia. Ako toto vy vnímate? To, čo spravilo Maďarsko, tak poprvé je to nezákonné a po druhé je to populizmus najväčšieho zrna, ktorý sa vypomstí aj tým jednoduchým Maďarom. Poviem možno prečo. Prečo je to nezákonné. V prvom rade predaj potravín nie je regulovaný biznis. To znamená, že platia pravidla voľného trhu to je v rozpore s európskymi pravidlami, aby takýmto spôsobom sa regulovali ceny. Proste to je červená čiara pre Európsku komisiu a ja pevne verím, že aj zasiahne. Totiž to Maďarsko dlhodobo nerešpektuje niektoré veci a napríklad je už právoplatné rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, ktoré je záväzné a konečné z marca minulého roka, pretože Maďarsko napríklad aj regulovalo z časti marže niektoré už predtým. A už je právoplatné stanovisko a Maďari to musia zmeniť. Pred voľbami to nezmenili, očakáva sa, že po voľbách to zmenia, pretože musia, sú tým viazaní, pretože Európske, rozhodnutie Európskeho súdneho dvora je konečné. Čiže toto je červená línia, regulovanie marží a regulovanie cien v trhovom prostredí, pretože sa tým obmedzuje voľný pohyb. Totižto si treba uvedomiť, že Európska únia je v prvom rade hospodárske spoločenstvo nie až v druhom rade potom nejaké politické a podobne. A to hospodárske spoločenstvo funguje, že kým v rámci politiky tu máme národné štáty, ale v rámci hospodárskeho bloku sme bráni ako jeden štát. To znamená, že my nemôžeme, to ako keby sme potom regulovali, že z Bratislavy sa nevyvezie do Košic. Tak, takto treba nad tým rozmýšľať, ako tie európske pravidla fungujú. A to, čo tá kríza ukázala, že dneska môžeme ďakovať všetkým, ktorí sa zaslúžili o to, že v tej Európskej únii sme. Chráni nás to nie len ako vojenský, alebo proste politicky, ale chráni nás to hospodársky a to, že dnes my nie sme ohrození a nebudeme pocitovať napríklad nedostatok potravín, je práve vďaka tomu, že fungujeme v rámci jednotného európskeho trhu, ktorý preveril svoju funkčnosť, či už počas pandémie, Kedy potraviny bežali a tiež sa na začiatku všetci báli. A preverila ich aj táto vojna, kedy naozaj tá Európa funguje v tomto. Teraz to. budem trošku na vás taký nepríjemnejší, ale ste zvyknutí. Pokúsim sa tak zhrnúť výčitky, ktoré voči vám zaznievajú a počúvate ich dlhodobo. Niektorí hovoria aj z tejto branže, že práve vy ste tí zlí, obchodníci sú tí nenažraní, majú vysoké marže a ukazujú na vás prstom a hovoria, vy sa uskromnite máte ohromné zisky, vy keby ste si ubrali, tak sa to prejaví aj na konečných cenách, na pultoch, nebuďte nenažraní a ešte najvyššie mnohí tam um, tak pod, pritom podkurujú taký odpor voči cudzincom, lebo hovoria, aha, mnohé z tých obchodných sietí to sú cudzinci, my dobrí Slováci dávame peniaze nenažraným cudzincom. No, ospravedlňujem okay. sa za taký hrubší do slovník, do do ale je. asi chápete, čo som chcel ha, ale, povedať, ale, takže ale. keď toto počúvate, takéto názory, ako na to reagujete? Ja ešte jednu poznámku, prečo sa to vypomstie aj Maďarom ešte, lebo na to som zabudol na tú druhu a potom zodpoviem toto. V prvom rade, pretože tie regulované ceny sa musia uvoľniť a tým pádom znova pôjdu len do trhu a ten šok zažijú Maďari oveľa väčší, pretože skokovo narastú. V druhom rade, pretože ten obchodník má regulované myslím, že iba 8 položiek. To znamená, že tam, kde stráca, pretože bude strátový na tom, lebo výrobné náklady nakupuje za oveľa drahšie ako predáva, tak to musí preniesť do iných potravín. Čiže v podstate aj takto zaplatia tí občania Maďarska. A, a po tretie, keby sa to stalo na Slovensku, tak tým, že... My nemám, alebo tam nie je predpísané, že to musia byť maďarské potraviny. To znamená, obchodník začne nakupovať tie, ktoré sú najlacnejšie na trhu a to nie sú slovenské. To znamená, že tie potraviny, ktoré by boli regulované, by boli pravdepodobne nahradzané zahraničnými potravinami a slovenské podniky by mali problém s výrobou. Čiže to, to bola len skrátka. A teraz k tejto zaujímavejšej časti. V prvom rade si treba uvedomiť, že aj že tie spoločnosti, ktoré majú zahraničný kapitál, sú registrované na Slovensku. To znamená, zamestnávajú ľudí na Slovensku, platia ľudí na Slovensku, podnikajú na Slovensku, investujú na Slovensku a robia charitu na Slovensku. Všetko sa robí na Slovensku. A pridaná hodnota zostáva na Slovensku. A teda okrem iného... Okrem toho, že sú to najväčší zadavateľi a reklam aj pre televízie, tak sú to najväčší placovia daní. V podstate aj tie obchodné siete platia najväčšie dane v rámci Slovenska. A aj jedna z našich, z našich zo siete, ktorá patrí pod Slovenskú alianciu moderného obchodu, bola už 7-krát vyhlásená za daňovníka roka, ktoré okrem výšky dane sa hodnotí aj daňová disciplína a všetko ostatné. Čiže v podstate áno, sú to, majú zahraničný kapitál, ale povedzme si otvorene mnohé tradičné potravinárske značky. Dnes, keby ľudia vedeli, keby si pozreli tú etiketu vzadu, kto ich reálne vlastní, tak proste aj také značky, ktoré nesú rídzo slovenský názov, už sú proste súčasťou nadnárodných firiem, ktoré dokážu a boli schopné napríklad tam obrovské peniaze preinvestovať. Aj my ako naši členovia preinvestovali na Slovensku už viac ako 5 miliard eur, čo sú značné benefity pre ľudí. Čiže, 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 z tohto pohľadu a príchod teda aj nadnárodných sietí výrazne zlacnil potraviny na Slovensku oproti tomu, čo bolo v minulosti. A ešte k tomu ste tzv. nenažranci. Viete aha. si ubrať, aby v konečnom dôsledku ten kupujúci to pocítil na menej peniazoch pri platení? Ja na to poviem tak, že každý dnes si môže skontrolovať, akú máme maržu. Pretože je FinStat, ktorý zverejňuje priemernú maržu a keď si to človek, každý človek otvorí a dá si jednotlivé siete, pohybuje sa zhruba okolo 20% priemerná marža. Treba si povedať, že marža nie je zisk a rovnako aj finančné správy sú zverejňované, a je jasné, že napríklad členovia sami majú okolo, v priemere okolo 3% zisk. 3%. Keď, čo je v podstate ako, že množstvo z nich znamená, že robia so ziskom 1%, 2%. Niektoré sú aj v strate spoločnosti. Čiže nie je to jednoduchý biznis byť obchodník s potravinami na Slovensku a keď si to zoberieme aj do minulosti, tak nedali slovenský trh napríklad také firmy ako americký Kmart, ako Carrefour, ako Delvita, ako Hypernova, ktorá bola pod silným Aholdom, čo je líder, jeden z lídrov európskych malobchode. Čiže ten trh nie je jednoduchý a, a treba, treba naozaj byť schopný obchodník, aby sme tu ten zisk dokázali vykreovať. Čiže keď si, my sme si dali aj porovnávať v minulosti, pretože sme čelili presne týmto, týmto veciam aj od nezávislého think tanku Ines, nech nám vypracuje napríklad, ako je to s maržami, a teda aj ziskovou, aj prevádzkovou, medzi nami a medzi potravinárskymi firmami, pretože ten európsky trend je, že tie potravinárske firmy majú vyššie marže ako retail. A potvrdilo sa to aj na Slovensku, že keď sme si porovnávali 5 alebo 10 najväčších potravinárov a obchodníkov, tak percentuálne tá marža potravinárov bola vyššia či prevádzková alebo e, zisková. E, ten obchod s potravinami, tým, že je naozaj v silnom konkurenčnom prostredí v rámci celej Európy, robí s veľmi nízkymi maržami a s veľmi nízkym ziskom, e, čo sa týka percent. Samozrejme, on sa potom v tých nominálnych číslach vyšplhá, ale to len preto, že tie obraty sú veľké. E, ale percentuálne je to naozaj veľmi malý zisk. A to, čo sa vlastne minulý rok ukázalo, kde tá priemerná inflácia bola 3,2% a v obchode s potravinami iba 1,8%, tak to presne bolo ono. Že tie marže sa museli znižovať, pretože to konkurenčné prostredie, to, čo je pre, alebo možno pre divákov alebo pre spotrebiteľov, čo je najdôležitejšie, že tu máme silné konkurenčné prostredie, to chráni ceny a ak sú tu zásahy politikov, ktoré sú oblúbené na deformáciu toho konkurenčného prostredia, tak to je si treba uvedomiť, že to je všetko namierené proti spotrebiteľom, pretože to sa len ukáže. Je to možno lúbivé na ten prvý pohľad, ale de facto to priniesie katastrofu. Hm. Vy ste dnes, dnes, tento týždeň myslím, urobili jeden krok, ktorý sa práve tej konkurencie schopnosti týka a citlivých dát. Mali ste tlačovú besedu s ministrom polnospodárstva Vlčanom s tým, že sa mu zaviažete poskytovať ako obchodníci veľmi citlivé dáta, koľko a čoho Slováci kupujú, aby štát v budúcnosti možno vedel lepšie nastaviť určité procesy pomoc celému agropotravinárskemu sektoru. Čo si od tohto slibujete? Prvom treba povedať, že ministerstvo pôdohospodárstva a aj celkovo vláda v tomto je veľmi dobre nastavená, že prešla z tej politiky represie a regulácie, ktorá za 20 rokov nepriniesla nič, len to, že agropotravinársky biznis na Slovensku upadal prišli k tomu, že chcete spolupráce. A obchodníci sú veľmi dobrým zdrojom dát, pretože dnes žijeme naozaj v dobe dát a, a, s tými dátami sa dá celkom pekne pracovať. A my sme vlastne dostali požiadavku z ministerstva pôdohospodárstva, že by boli radi, keby sme im tie dáta, ktoré samozrejme zákon o ochrane hospodárskej súťaže povoluje ukázať, aby sme im čiastočne odhalili tieto veci. A v podstate jedná sa o 22 takých uh, nie jednotlivých komodít, ale takých komodných zložiek, uh, ktoré aby sme proste tam nejak dvakrát za rok ukázali, koľko z toho, a to už sú údaje cez kasu, ktoré prejdú, čiže niečo vystavujem, čo sa robia prieskumy, ale to, čo reálne prejde cez kasu, čiže to znamená, to je to, že o čom rozhodol zákazník, že si kúpi, koľko z toho je slovenských a koľko zahraničných. Nie jednotlivé značky, ale ten podiel, aby sme vedeli, že... OK, tak keď produkujeme a financujeme hlavne jednotlivé vertikály, aký to má dopad potom v tom konečnom premietnutí, že či ten zákazník na to reflektuje alebo nie. A štát takýmto spôsobom bude môcť efektívnejšie narábať aj s tými podpornými dotačnými schémami pre slovenských agropotravinárov, pretože bude aj vidieť, že OK, keď niekde nalejem 10, 20, 30, 40 miliónov eur, a počkám nejakú časť a budem vidieť, budú vidieť, že či sa to nejakým spôsobom prejavuje na zákazníckom správaní a to sú presne tie dáta, ktoré im zase my vieme nejakým spôsobom poskytnúť, aby si aj oni vedeli spraviť nejaký spätný ček, či sa to proste iba nejakou to vertikálou prešlo ako tom, alebo sa to zachytilo a je to vidieť potom aj v číslach. Poďme k záverečnej otázke. Nechcem, aby sme sa hrali na veštcov, ale skúste opäť na základe dostupných informácií a vývoja situácie zhruba odhadnúť, ako sa asi ceny potravín povedzme, budú vyvíjať do konca roka. Berme to tak, o čom sme už čiastočne rozprávali, že tá vojna na Ukrajine sa asi tak skoro neskončí. A aké sú vaše hrubé odhady? Ako Tie odhady sú, že tá inflácia bude do konca roka pokračovať, pretože um, asi sa neskončí vojna na Ukrajine zajtra. Samozrejme, ak by prišlo k nejakému ukončeniu vojny, tak by to malo aj potom pozitívny vplyv na infláciu. Ale ak k tomu nepríde, tak tá inflácia bude rás, pretože ten trh, kým alebo tie okolité krajiny, podobne, že čo ten, alebo to, čo sa zadrží, tie produkty na Ukrajine, za to napríklad aj obalového materiálu, ktoré sa tam vyrába, tak ten trh musí sa zatiaľ nastaviť na to, že dokáže pokryť to množstvo aj inými zdrojmi, aby sme potom tú infláciu stlačili, pretože tých materiálov bude dostatok. A toto to, to, to nejaký čas potrvá. To, čo ale vidíme napríklad v spotrebiteľskom správaní, a to bude mať aj vplyv na potraviny, pretože zákaznícke správanie má vplyv na potraviny, tak to je to, že robil sa taký prieskum Eurokomersu, to je vlastne taká strešná európska organizácia obchodníkov, spolu s agentúrou McKinsey, sa to robilo na 12 tisíc respondentov v 9 krajinách Európskej únie, plus taký dotazníková forma so 60 generálnymi riaditeľmi maloobchodných spoločností. A z toho vyplýva, a my už to na tržbách aj vidíme, že sa vytvoria dve skupiny spotrebitelov. Prvá, ktorá sa už začala vytvárať počas pandémie a tá vojna, tá inflácia to ešte viac posilnila, ktorí pôjdu vyslovene po cene. Čiže ak dneska sme si mysleli, že teda možno aj slovenské, možno aj také, a že priplatíme si, tak táto veľká skupina bude hľadať tie najlacnejšie alternatívy. Nechce sa táto skupina spotrebiteľov uskromniť, čo sa týka spotreby, čo mu rozumieme, a tak preto budú hľadať lacnejšie substitúty. Tá druhá skupina, ktorá bude menšia, je tvorená z bohačích ľudí, ale Tvoria aj obrovská skupina mladých ľudí, ktorí sú oveľa viac trendovo založení, napríklad biopotraviny, potraviny na rastlinnej báze, rôzne prémiové produkty, ktoré budú tiež rásť. Čiže v podstate budú rástať dva segmenty. Lacné potraviny a prémiové potraviny, potraviny na rastlinnej báze, potraviny, biopotraviny alebo proste tie, ktoré majú ekologické obaly, pretože to je tiež zložka, ktorá táto nakupuje, pretože sa oveľa viac po, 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 pozera na tú ekológiu. A to, čo je najohrozenejšia skupina potravín, kde sa predpokladá strmý prepad tržieb v rámci celej Európy, sú tie, ktoré nevedia konkurovať cenou a tie, ktoré nie sú trendové. A to nebezpečie, ktoré je práve pre slovenské agropotravinárstvo, že množstvo z tých potravín, ktoré produkujeme na Slovensku, nevie konkurovať cenou a nejde ani v týchto trendoch. A to bude aj úloha asi aj pre štát, aby nejakým spôsobom pomohol, zastabilizoval, ale zase aj pre tých agropotravinárov, aby oveľa viacej prizerali napríklad, že ak nie sú úplne konkurencieschopní cenou, aby viacej prizerali na tie trendy a dokázali aj investovať. Pretože nie je trend iba toto, ale napríklad... Včera som bol na jednej konferencie v hydine, čiže tiež biohydina, žltá hydina, to znamená, že viac pridávať kukuricu do potravy. Bez antibiotík, chovy, bez GMO a toto sú veci, na ktoré potrebujeme oveľa viacej prejsť, pretože to sú trendové veci, ktoré potom aj ten zákazník vyhľadáva. Ďakujem veľmi pekne. Našim hostom bol Martin Krajčovič z Aliancie moderného obchodu. Keď sa povedzme zídeme možno o pol roka, o rok, tak snáď už tá atmosféra bude optimistickejšia a budeme sa môcť porozprávať. Už dúfajme bezvojnovo a aj ten trend cien potravín možno bude už priaznivejší pre zákazníkov. Ďakujem Prejde pekne. Verím tiež. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Všetkým prajem pekný deň.